Takže čaute, vítajte pri druhej epizóde mojho Skyblocku a tentokrát, už po druhýkrát, ak ne po štvrtýkrát, s Let's Playerkou 13 Vývuška, pozdrav. Čau, čau. Oh, fuck. Takže dneska natočíme 10 minútovku. Niekto mi zase písal na Skype, to je jedno. Tak dneska natočíme zase 10 minútovku. Zase. Aj z Counter. Aj z Kantera bolo 10 minútovka, takže OK. Takže to je v pohode. OK, zasekáme drevo. A rozmýšľam, že by sme s týmito plenkami obstávali. Nie. Toto si zoberám. Ale hej, že koblu budeme mať potom ešte habadej. Bude to estetikus feng shui, tak ticho. Čo? Neviem ani ja, ale tak niečo som prepla. OK, to tam ešte nám vyrastú. Jablčko! Čakaj, toto si celé vlastne môžem. Vieš čo urobíme? Urobíme si potom z hníbov, si spravíme dva tie stromy a dáme ich na seba. Myslíš dva veľké hryby? A dáme ich na seba. A dáme si polievku. Ja, jupi, je. To bola... Ne, nebojte sa, není sponzor. Ale mohol by byť. Hornbach. How Nakupujte you to. jej. Ne, nechať tam! Ticho. Kto to tam? Už je doma. Ne. Ne, vážne, daj to tam. Ja s tebou nebudem natočiť, ak budeš takáto. Ale však ježi, Daj to tam. stromy. Daj to tam. Páčiky. Well. Ne. Ne. No toto nezasekávaj. Ne. Ale tu musí byť hlina, inak to nevyrastie. Ja viem, že kto som sa teraz pomýlila. Ešte tu. Fuck you. Fuck you. Daj sem ešte sem, tu. Tam máš. Ale tú hlinu mi daj. Ja, jupi. Sponzor programu Feng Shui. Ale jasné, ticho. OK. OK, takže... Čakaj, musím zavrieť, lebo O chvíľku budeme... To bolo len 5 minút, že? Prdele. Nie, ešte 6. Takže natočím... Čo ešte budeme robiť, Ja by som chcela ísť na... Fuck you. Ja by som chcela ísť na... SG Gen 1, lenže s touto hovadinkou, čo mám vpravo dole, sa mi nedá ísť, lebo je to blbosť. To som si asi úplnú blbosť stiahla. Myslím si, že to bude niečo nice a super duper úžasné. Lenže je to taká blbostička na týchto náhračov, takže nice. Tuto vidíte top kills, to kto najviac killov a tu mám status peniaze a hráči, takže mám 31 150 peniazov, kvázi monej. A potom hráči 28. Hráči 28. Niečo som ti poslala. Nie? No.
Kúkni si Hej. Monej. To si mi neposlala. Tak počkaj. Monej, pájame jednu hrač častka. No ne. No. Najde mi to. Seru na to. Nič mi Mne to nedošlo. nejde. Daj mi ten kobl, prosím ťa. Okay. Ja, je, pipi, je. Thank you. Tu je. No. Ah. Oh. Hum. A zase home. Môžeš mi hodiť ten kobl. Ja ho nemám. Čo robíš, prosím ťa? Budeme mať dve poschodia. Však ale to až potom urobíme. Tu urobíme dolné poschodie. Teraz. Ne, hoď mi kobl. To až v ďalšom parte chcem spraviť. OK, takže dáme sem jeden kobl, aby sme vedeli, kde máme začať. Také debilné zase nejsme, ale to je jedno. OK, takže pomaličky už asi budeme končiť. Sorry, ak to bol krátky diel. A Budeme natáčať. Ešte 3 minúty. OK, tak do 73. Do 39, hej. 40. Nekradni mi ten kobl. 39. A daj. Vývážka. Je? To je pre teba nové prezivka. Na. OK. Spravíme to o 3 bloky. Tak. Bude to také farebnejšie. Bude to so sexy. Na. Bude to. Ne, ja budem, ale bude to. Chápeš? Nechápeš. Okay. Cúvame. Takže toto dorobíme. OK, do minúty to budeme končiť. A potom to editujem. A ešte jeden kobl mi daj. Rovno všetky. Ďakovala. OK, tak pomaličky budeme končiť. Tak sa majte a dajte like, koment, poprípade odber, budem rada. A čaute. Čau, čau.